Dobrý deň, pani Monika. Predstavujeme pani Moniku Sorokovú. Dobrý deň. Čo budete dneska spievať? Tak vybrala som si Rosinský blok, taký, čo som ešte nemala vlastne nikde. Tak, ale myslím, že je známy, tak dúfam, že som dobre vybrala. Super, tešíme sa. Je rodina Bratislavčanka, laureátka Makovickej struny, nositeľka viacerých ocenení, spevácka rosínskych i šarišských piesní a heligonkárka pani Monika Soroková. Tak príjemný dobrý deň vám želám. Dúfam, že som vybrala dobré piesne. Dneska ich hrám prvý raz, takže dúfam, že sa aj podaria. A vidím tu kamarátku Hanku Poračovnú. No Hanka, teraz ja budem mať trému pred tebou. Ha, ha, ha.